Sem a Tuchyňa. On nedal mne to doj. Ale aj tak si potom chceš. A tak je partizáni z Vidia. Má najrýchlejší boli s časom 13:27 dnes s chlapci z Horenickej Hórky. Ja poruším tradíciu, najrýchlejší prúdar nebol z víťazného manšaftu. Ten zabehol čas 12:57 a bol to pravý prúd Straženíc A. Priateľ, ešte stále to nie je všetko. Ešte stále to nie je všetko na dnes. Pretože požiadal by som rozhodcov, keby prišli k nám. Emilko, Pišta, kde ste? No a pokiaľ nám prídu rozhodcovia, mám takú milú povinnosť. Priznám sa, že som sa na to tešil, pretože my dnes spoločne oslavíme narodeniny s dvomi ľuďmi, s dvomi človekmi, ktorých si veľmi vážime a sme veľmi radi, že nám pomáhajú v činnosti, a to nie len nám, ale aj napríklad ten prvý iným hasičským zborom, a ide o Martina Technika Karasa zo Straženíc, ktorý oslavuje 35 rokov. Karamia, kde si ty smrad? Tak ešte takýto dlhý a ďaleký kus máš do dôchodku. Ja ti zaželám za seba, ale za zbor si myslím, nosicky sú tu iní na to. Kapri, aby ti zablahoželali. Nech sa páči. Takže všetko najlepšie, zatleskáme mu. No a ešte tu máme jedného pána na holenie, ktorý ani 35, ani 40, ani 50, ale 60 rokov sa dožíva v týchto dňoch. A je to človek, ktorého si nielen ja nesmierne vážim, pretože to sú ľudkovia, ktorí robia veci veľmi nezištne a jak sa hovorí ľudovo, za guláš. A proste bez takýchto ľudí by nie len hasičský šport, ale ani ostatné veci, ktoré sú v zboroch, zväzoch a v iných rôznych ustanoveniach, nemohli fungovať. Takže ja by som požiadal, prišiel sem k nám Igor Kmotor Trník. Ičko, poď. Takže Kmoter, my ti želáme k tvojej 60-ke iba všetko dobré.
Všetko najlepšie, Igor. Ale nie, však. Ja mám takisto, viete, mám ešte viac. Ja si myslím, že nebudeš hovoriť nič, lebo srdce máš tam, kde ho máš mať, ale hrdlo máš poriadne zovreté. Takže priatelia, toto bolo od nás naozaj všetko, Peťo? Ja si myslím, že áno. Každopádne ešte by som chcel touto cestou poďakovať samozrejme tebe, Milánko. Naozaj ďakujeme veľmi pekne, že si sem k nám prišiel a že si sa postaral o to moderovanie. A samozrejme ďakujeme aj Peťovi Galdovi, poď sem k nám, prosím ťa, naozaj za to, že si nám tu vypomohol, či už v tej rozhodcovskej činnosti, alebo aj za tým mikrofónom, takže naozaj ďakujeme veľmi pekne. A myslím si, že je aj dosť pokročilá hodina, vôbec sme nečakali, že sa takto dlho tu zdržíme. Ďakujeme vám veľmi pekne, ďakujem samozrejme všetkým, ktorí ste sa podielali na príprave tejto akcie, tejto súťaže. Naozaj ešte raz ďakujem veľmi pekne a ešte dám mikrofón teda Milánkovi, nech sa s vami rozlúči a potom už majte sa krásne. No skôr ako všetci vypadnú, Peťo, rozmýšľam, že keď tých fľašiek je toľko, dajme jednu aj tebe. Čo ty na to? Takže dáme symbolicky fľašku, odozdá Rosina Rosinovi, starší brat mladšiemu. Ďakujeme, Peťo. Jarko, ďakujeme takisto. A ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na dnešnom podujatí. Je vás našťastie stále veľa, čo ma veľmi teší. A samozrejme ďakujeme všetkým, ktorí prišli, podporili dobrú vec s deťom, že si zasúťažili. No a čo k tomu ešte? Vy zajtra mastíte do roboty a vy do školy. Čaute. No a kým sa rozídete, posledná súťaž, uvidíme sa na jar, no ale nezabúdajte, máme halové preteky. Halové preteky Fenixu, kto chcete, píšte mne, poviem vám viacej. Lebo aj cez zimu, kto je cez zimu pripravený, na jar je nachystaný. Majte sa krásne, čaute.